Čiž zubov. A cut! Dobrá, teraz môžeme nejaké také záverečné pocity. A příště bych dal nádhernou roleplayu seštu, kde jsem dohodl se všechno z ní vyrobíme. Áno, ja vám všetko vydám. Čo Delicious Pirati modrej dračice. Ty chceš prostě udělat ty kroxy ve stylu dračí kůže. Ne, já chci dělat pořádný trenky z dračí kůže. To budú ale také neohybné. To bude voči frightened. Neboj sa. To, čo som ti posielal, že sa dá No, lebo však oni vyrobiť majú immunity voči s charm a tlačiarne. frightened. Tomu správ, normálne reálne trencle. Priznám sa, že podľa čísel to mal byť pre vás veľmi ľahký súboj. A našťastie nebol, áno. Tak ono, tako ten Fightful Presence je v podstatě skrytl na většinu fightů. No, ale to... Ale dozri si, ktoré sú tvoje kocky, lebo som si zobral ich veľa a neviem, ktoré sú všetky tvoje. Páčil sa mi ten príbeh toho súboja. Najprv tak jemne nejaký ten drakonov za 30, za 40 a Shekels a potom serve na Shekels. Poďme rúbať. Je mŕtva ľahšie, nasadíme Shekels. Teda... Myslím si, že by sa nám to ináč podarilo tie všetko znasadiť. Všechno náhodou. 22 bolo veľa. To by sme museli aj pomáhaní a neviem čo, ešte... Proti Ancient Drakovi bolo výhodnejšie na neho útočiť, ako sa mu to snaží nasadiť. Proti tým nižším, tí majú menšie ACčko, ale AC22 je veľa. A tak proto jsem pokoušel tu hejstovou akci. Prišli sme na to, že to bolo... Toto bolo úplne, akože boli to viaceré úžasné momenty. Ja osobne musím... Ja keď som využil akciu, už som potom nemohol nič robiť, takže... Ještě jsem si říkal, že by bylo třeba zajímavé, že se snažila na poslední chvíli utéct a teď by se přes toho Sentinela by jsme ji uzemnili zpátky. Ja som chcel aspoň jeden triček lína, lebo už prvý vlastne má ten efekt, že ona už nemôže lietať. Ale tak ne. Jako myslím si, že kdyby lítala, tak by nás po kurve. Ale ona mala... Neviem, radši dých z hora, letom. No však to bol ten prvý, to bol taký ten prvý efekt, že nádhera. Hej, ale vieš, keby začala lietať nad nami, tak mala a spúšťala dole. Takže to by... Hej, P5 6 má iba oný. Ja viem, ale však to sa, vieš, to nie je, že sa nevie. 16D10. Oficiálne sa ospravedlňujem M-Drakovi, že som ho poslal upratovať na dvorie, nemusím ma poslať. Ale som rada, že som nás odteleportovala, takže sme boli schovaní. Predstavte, že by ste tam boli všetci, keby tam áno, veď toto. Ja však toto. A ona videla ten... Tu teraz povedz, ako ona videla ten dym? Alebo dostala nejaký alarm? Nie, ona len prišla a zbadala ma na onom. A zistila, že jej stráže sú mŕtve. Jak? Ona to s nimi bola prepojená. Aj. Keď zistila, že jej stráže sú mŕtve, vedela, že sa musí vrátiť naspäť. A keď tam uvidela trpaslíka, ktorý sedel v popisu, ktorý sa k nej dostal, tak neváhala proste. Dobre. A ako sa páčila úvodná veta, najvyšší čas, aby sa vás oslobodila od života. To bol taký ten nábeh, že... To sú tie typické epické reči, že sľuby, skutok žiaden. Nejlepší způsob, jak pomoct sobě, je snažit pomoci ostatním. Ja som dúfal, že teda, keď tam ona doletí, takže tam bude na nádvorí, že bude aj klov, lebo by som to opísal, že klov sa zhruba celý zježil. A je taký humiatý. Vieš tá statická. Je to možné. Ako veľmi rýchlo by mi to položiť.